Čaute priatelia, zdraví vás Prorok. Vítam vás pri sledovaní relácie, pri ktorej si povieme všetko o tom, na ktorých projektoch som robil, aký bol môj workflow a vlastne aké boli moje hudobné nápady. Toto je môj hudobný denník. Wow! Priatelia, takže práve teraz som si pre vás pripravil opäť súťažnú hudbu. Túto súťaž vyhlásila spoločnosť Film Music Contest, ktorá robí už niekoľko rokov takéto súťaže pre začínajúcich skladateľov, ale aj pre pokročilých skladateľov. Takže pokiaľ k nim patríš, tak sa tam prihlás. Počuješ? Momentálne sme dostali video z filmu Casino.sk. Je to krátky úryvok, krátučka scéna, kde sme mali niekoľko nálad spraviť. Jedná sa o to, že sú tam dve dejové linie, už len v tomto krátkom úryvku. Prvá ukazuje a zobrazuje priestory kasína, to znamená, že rulety, automaty, karty, hracie stoly, luxus a kopec peňazí a žetónov, že? Lebo keď ideme do kasína, tak máme money, money, money. Alebo neprídeme. Čo sa týka hudby, tak som chcel docieliť veľmi moderný sound. To znamená, že zo začiatku je motív, ktorý je v nástroji Plate Bells. Neviem presne, ak sa to po slovensky povie. Ďalej na konci je hotová téma v piáne a je doprevádzaná sláčikovým orchestrom. Ale to už trošku teraz preskakujem. Čo sa týka celkovo tejto veci, tak je to spojenie orchestra, potom spojenie perkusívnych nástrojov, elektronických nástrojov. A spolu to tvorí takú amalgamáciu, alebo ako by som to inak povedal, také spojenie týchto všetkých vecí. Hlavná téma sa tam vyskytuje viacejkrát v celej tej záležitosti. V úvode som použil tie plate bells, ako som spomínal, ktoré som podporil orchestrom. Potom už išli úvodné titulky, kde som použil v sláčikovej sekcii artikuláciu koleňov. Plus trilok. Tie trilky, čo som používal, tak vlastne boli poltonové, aby to bolo viacej také napäté. Ďalej, celé to smerovalo do crescenda, aby to docielil som hneď od začiatku vlastne ten efekt napätia. Toto bolo to najdôležitejšie, čo som tam chcel vyjadriť v celom videu. Napätie. Hneď od začiatku videa až do konca. Takisto ako na začiatku úplne sa nachádza zvuk automatu. Aby každý hneď vedel, že čo ho čaká, že sa jednoducho jedná o kasíno. V tých titulkoch som ešte použil taký nezvyčajný zvuk. Aký nezvyčajný zvuk? Pozri. To bolo moc silné. Presne takýto zvuk, čiže poháriky, som nahral, ako som jednoducho jemnučko po nich takto išiel. A v rôznej dynamike. A spravilo to celkom zaujímavú sonickú textúru do týchto všetkých vecí.
Takže to bolo búchanie do pohárikov. Začalo jadro. Tam boli dialógy a pod tými dialógmi som stále jemne išiel len, aby nebolo to až moc výrazné tá hudba, lebo by to mohlo prerušiť ten dialóg a potom by jednoducho ten príbeh nešiel tak, ak má, lebo by ho vyrušovala hudba a to sme nechceli. Čo je to za svinstvo? Používa sa to vo výskume. V akom výskume? Rodamin B. Nová pokrová Nobelovka. V ďalšej časti sa konečne presúvame už do priestorov kasína a tam ma najviac zaujal, čo sa týka obrazu, tam ma najviac zaujal záber, ako kamera ide postupne po tom kasíne a vidno tam tie hracie stoly, karty a tak ďalej. A to chcelo niečo špeciálne, moderný sound nahodiť. A jak som to spravil? No tak, že som tam použil bas-gitaru, do toho išiel kopák a klep. A taký pekný rytmus. Ďalší veľmi zaujímavý nápad bol nahrať shaker. Live shaker na mikrofón. Lenže ja som to poňal trošku po svojom. Takže miesto toho, aby som si kúpil chicken egg a ten nahral, tak som jednoducho nahral zvuk multijontového nápoja. Ale nebolo to jednoduché. V prvom rade si treba nastaviť mikrofón. To znamená postaviť to, dať to do stojanu, potom zapojiť a nakoniec treba nastaviť vstupný signál gain. Ani nie moc silno, ani nie moc slabo. A môžeme ísť na to. Veľmi jednoducho. No a potom som to podporil ešte orchestrom, sláčikmi a brass nástrojmi, hej. V druhej polovici tohto všetkého to pomaličky smerovalo do otázok a poloodpovedí v violončelách v sekcii. Tak, aby sme mohli stále pokračovať vyššie a vyššie a vyššie a vyššie. Veľmi, veľmi dôležité, lebo ako som už hovoril, chceli sme napätie. Potom sa to napätie už trošku stratilo, lebo sa to zmenilo na strach. A jak som to zmenil na strach? No tak, že som nechal, aby lesné rohy zahrali klastre a iné srandičky, ktoré vlastne majú navodiť túto náladu. Bola to celkom sranda. A potom to celé vzýšlo do akcie. Lebo oni prišli na to v tom kasíne, že vlastne ich chcú trošku okradnúť, že museli sa dosrať z toho. No a vlastne ani nie, lebo ešte bolo ďaleko, ďaleko do konca. No a potom, ako prišli na to, tak som tam spravil akčnú, veľkú scénu, orchester, všetko to šlapalo. Nakoniec prišli na to, že na nich prišli.
tak jednoducho ich zobrali a išli preč. No a toto som v závere vyjadril kompletnou hudobnou témou v piáne a v Slačíkovom orchestri. No a boli sme na konci. Bolo to celkom krátke video a bola to veľká zábava, ako vlastne každý projekt, na ktorom robím. Takže toto bolo kasino.sk od Film Music Contest. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa. Som veľmi rád, že ste to vydržali až doteraz, lebo však bolo to zábavné, že? A veľmi sa teším na to, keď sa uvidíme znovu. Ak ťa viacej zaujalo to, čo robím, tak môžeš ísť na môj web www.prorok.com alebo na môj Instagram prorokofficial. Samozrejme moje hudby mám aj na Spotify. Takže bež tam a daj mi follow. Jo? Ďakujem ešte raz. A toto je kasino.sk. Wow! Trochu som vylepšil náš plán. Do finále pôjde všetko ako vždy. Vymenil som fosfor za niečo iné. Čo je to za svinstvo? Používa sa to vo výskume. V akom výskume? Rodamin B. Nová pokrová Nobelovka. Vítam vás na Number one check. Number three raised to 50,000. Okay, my apologies, gentlemen, but I'm afraid we need to stop for a short technical break. Poďte prosím so mnou.